stredu a vo štvrtok 6. a 7. septembra 2017 sme v relácii Vyblednuté časom vysielali záznam pod názvom Detská športová olympiáda. Záznam bol nakrútený 30. júna 1999 a olympiádu usporiadali Okresný úrad v Žarnovici v spolupráci s mestom Žarnovica. Bolo to podujatie, na ktorom sa stretli deti z takmer všetkých materských škôl v okrese Žarnovica, a to už tretíkrát po sebe. Dnes sa vrátime ešte o ďalšie 2 roky dozadu, teda do roku 1997. Detská športová olympiáda, respektíve športová prehliadka materských škôl, mala vtedy svoju premiéru. Stalo sa tak v piatok 13. júna 1997 o 17. hodine. Všetko bolo pripravené. Do mestského športového areálu v Žarnovici sa dostavili deti so svojimi učiteľkami. Prišli aj diváci. Neisté bolo akurát počasie. Ak vás zaujíma, ako akcia dopadla, pozrite si filmový príspevok, ktorý sme pripravili do dnešného vysielania. Pani učiteľky, ktoré a samozrejme pani učiteľa, ktorí priviedli sem svoje deti, aby vytrvali aj v budúcnosti príprave svojich detí na alebo zverení detí na športové podujatia. My sme sa tu za pár rokov stretli a možno vzdávali bol našim malým olympionikom alebo pri televízoroch doma skandovali. Takže dneska veľmi burlivo podporujte svoje deti. Ďakujem. Nasleduje predstavovanie družstiev. Dovolte mi, aby som vám predstavila skôr, ako začne súťaž družstva detí, ktoré vznikli v súťaži. Prvé družstvo je družstvo materskej školy Tepovská Breznica, ktorí majú vo svojom znaku zvonček. Malá a veľká lehota, ktorí majú vo svojom znaku vtáčika. Materská škola rozvádzania Štúrová Štúrica si dala do znaku štvorlístok, nech im všetko šťastie. Vítame deti z materskej školy Hodžiša Havre Tisla, majú vo svojom znaku rozletu, čo je typické pred Materská škola Hodruša Hamre sme súťaži spolu s materskou školou Veľké pole a znakovajú kuriatko. Vítame družstvo deti z materskej školy Brehy, ktorí si dali do znaku muchotrávku. Nová Baňa Cigrenská ulica má vo svojom znaku loptičky. Dúfam, že budete tak skákať ako taká loptička. Matická škola Nová Baňa Nábrežná ulica, keď je to veľká matická škola, má postavené dve družstva. Jedno družstvo bude pod znakom Sloníko, druhé družstvo budú žiaci. Matická škola Dunonáhradu súťaží spolu s deťmi materskej školy Žužkov a v znaku majú motýľa. Dúfam, že nám vyhodnotíte skôr ako za súťažnicu. Žarnovica Hruta Hrodský Beňa by si dali do svojho znaku Sveta Hrabca. Pozdravíme vás. Matická škola Jelenického ulica je súťaži pod znakom Rieka. Matická škola Žarnovica Patrí
Je tu hra,
ste sa na ňu. Vy už viete, o čo ide. Máte dve kvietky a to bude váš pohyblivý chodník. Predstavte si, že ste vo vode a skáčete z jedného kamienka na druhý, ale nesmiete skočiť vedľa, pretože by ste mali mokré topánočky. Musíte si vždy zobrať kvietok za sebou, čo vám dostal dať pre seba, tak vstúpiť. Bude to dosť ťažké, preto súťažíme pôjde tak metro, ako stoja pani učiteľky. Tak sa otočíte a vrátite sa po chodníčku zase a späť, rozumeli ste? A teďže deti musia dávať pozor na kvietky, zohýnať sa na kamarátov, tak my budeme pozbudzovať a síce do toho pozor. Pripraviť sa, pozor. Thank you.
a preto je to improvizované, ale verte to, že je to srdečné a že sa niekedy takto znovu zíde, až nám to počasí nepokazí. Našim hosťom, všetkým organizátorom, ktorí nám to pomohli, je tu súťaž, je tu hra, vyhrá každý, kto ju hrá. Pod týmto motom sa 13. júna 1997 v podvečer v Mestskom športovom areáli začala premiérová prehliadka športovej vyspelosti detí predškolského veku z okresu Žarnovica. Pripravili ju okresný úrad Žarnovici, presnejšie kabinet predškolskej výchovy odboru školstva a kultúry spoločne s mestom Žarnovica. Účastníkov privítal prednosta okresného úradu Miroslav Vlček a potom už Emília Štefančová, riaditeľka materskej školy v Ostrom Grúni a Mária Majdánová, riaditeľka materskej školy na ulici Petra Ilemnického v Žarnovici, predstavili družstvá z 21 predškolských zariadení. Z najväčších škôlok, zo Žarnovice na ulici Andreja Sládkoviča a z Novej Bane na Nábrežnej ulici, to boli po dve družstvá. Niekoľko ďalších škôlok vytvorilo družstvá spoločné. Celkové bolo pripravených 18 štvorčlenných družstiev, aby sa predstavili v 12 súťažných disciplínach. Zamračená obloha však neveštila nič dobrého. Najprv začalo len poprchávať, ale po dvoch kultúrnych vložkách a štyroch disciplínach sa rozpršalo. Neostávalo nič iné, len sa ukryť pod strechou hlavnej tribúny. Tam potom prednosta Miroslav Vlček a magister Stanislav Bielik, vedúci odboru školstva a kultúry, odovzdali deťom medaily a darčeky s príspevkou, ktoré venovali viacerí sponzori.